Vyzeráte oveľa lepšie, pani Vlková. Budem sa snažiť brať to ako kompliment. Tak to by ste mali. Chystáme sa vás teda preložiť na tú psychiatriu. Samozrejme. Čokoľvek, čo uznáte za vhodné. Čo si bežal maratón? Ona fakt išla na istotu. Čo? Prečítal som si ten list. Dala si ešte 2 blistre paracetamolu. Tie sme u nej nenašli, lebo sa ich zbavila dopredu, keby jej to náhodou nevyšlo. Prosím ťa, čo je to za blbosť? Na čo by som to robila? Lebo ty dobre vieš, čo to s tebou spraví. Lebo je do 48 hodín zlyha pečeň a zomrie tak či tak. A my by sme si lámali hlavu prečo? Prečo sa zase to vymyslel, tak... Tak potom prečo si to tam napísala? Pretože som ťa chcela potrestať. No dobre, upokojíme sa. Pani Vlková, prosím vás, naozaj ste si nedali paracetamol? Nie, naozaj nie. Dobre, takže v tomto prípade... Mirka, prosím ťa pekne, nebav sa s ňou takto. Ona klame a ja to dobre viem. Klameš, je to tak? Je to tak? Áno, dala som si to. Kriste. Sestra, okamžite treba nasadiť N-acetylcysteín. Poďme. Rýchlo! Čo do mňa ešte chceš? Pokazil si mi život a ešte aj moju smrť. Tak čo chceš? Už je dobré. Zachránime ju. To všetko kvôli mne? Ale... No tak. Nie. Som hnusný, odporný človek. Prestaň takto rozmýšľať. Rozumieš? Nenávidím ma. Ja si to zaslúžim. Som úplná svinia. Nie. Nie si svinia. Ty si skvelý človek, skvelý lekár a úžasný chlap.